Čaute, teraz točíme video s Miškom. Čau. No a ideme, no Miško ide hrať Rivals. No, bol. Koľko má? No už choď hrať. Musím povedať, či mám toto. Koľko stojí? 30? 200. To si mám kúpiť? Toto za 10 kľúčiky. Čo to je? Počkaj. Hej, kúp si to. Miško si na čo kupuje? To je flash, nie? Nie, to je smoke. To je dobré, to je dobré. To je dobré. No Dobre, ľudí, jeden kľúč, ľudia. Kúknite jeden kľúč. No, dobré ľudia. No, tak sa vystriedaj so mnou, Vikrobot, prosím. Aha, okej, pardon. Juj. Potom ja budem točiť Grow Garden. Jej. Hej. A ešte on pôjde jeden duel a ja pôjdem jeden duel a potom pôjdeme Grow Garden. Možno pôjdeme Grow Garden, lebo neviem, či to stihneme, lebo ja môžem natočiť iba také menšie videá. No dobre, takže 2v2. 1v1 choď, lebo keď dáš 1v1, tak ti príde 4 kľúče, ale real. Tak tu sa som môj 1v1. Čakaj, jednotka. Jednotka, choď proti jednotke, kámo, ľudia, on ide proti jednotke. Čo chce? OK, tak dávam arenu s ním. Arena, kámo, však on je jednotka, on teraz iba začal hrať. Tak ja ho zničím. Ja si berem shotgunu, flame gun, knife Kámo, ty ho zničíš. Ja viem. A teraz takúže snajperku máš. Aj ja zrazu snajperka, všetko si ho rozbije. Kámo, on podľa mňa ani nebude vedieť hrať. Hej, ale nie na mobile, kámo. Kámo, ľudia. Mal 33 HP náš Miško. No, aj tak som ho podal. Idem, použijem aj flame gun. No. Používa bombu? Super, kámo. Pomocník mám pomôcť. Môžem? Náš asistent, môžem žuvačku? Knifa! Cucufanto elefanto. Un partido, Knifa. Kámo, teba zabila jednotka! No. Dám čipsa. Poďte. Môžem si zobrať trochu žuvačky? No, lebo si mi to pozavadzal. Pač. Ja neviem, kde som ja. Počuť? Dal som teraz dole. Vikrobot, čo robíte, prosím vás? Bombardino, krokazino. Koľko inak je? 2-1, no? Hej. Dobre. Akože okej. Akože okej. Pre jednotku je 1. Hej. Easy. Easy. Keď chcete vidieť, aby sme ešte točili Fortnite, tak musíte dať like. On sa odpojil. No dobre, Nemá signál. tento duel idem ja, ľudia. Takže, Nie. Miško. Ty bod 2. No. Takže ľudia, teraz idem ja. Takže podáš mi čipsy, prosím. Flash. Môžeš to vydať. Arena. Kámo. A zober si shotgunu, jak ja som... Zober si tie veci, čo som si ja zobral. Pán pomocník, nemáte to brigať. Oba. Pardon. Okej. Pardon. Okej. Dobre. Okej, už nemá. Okej. Pardon. No, si neprehňa. Pandor. Hamburger ti pukena. Hamburger, cheeseburger. Máme doma opice. On má autoshot. No a? Aj ty môžeš Ten mať. typek má autoshot, ale to nie, to je pre mňa ako podnosť. Aj tak si ho dal dole, keď má autoshot. Prosím, pomôcť. No dobré, takže ľudia. No.
Ježišmária, spadla nám kamera. No dobré, no. Idem proti typkovi, dobré. To počkej, Nie. Neboj sa, typček, kde sa ti do toho nenachytám. Jak to, že ma to tu nahituje, však som 300 rokov od toho. Oh my god. I don't know that. Ja nie už trafiť typka. I'm a brigade Fortnite. Hamburger. I'm a brigade Fortnite. Prosím, môžete mi pomôcť to. Na chvíľku musím stopnúť výrobu, keď máš kameru. Koľko to musím. Krokodílo, bombadílo, krokodílo, A prečo vám sa vás začala pýtať? Mikrobol, prečo nechcú aj fanúšikovia, aby som točil Steel Brain Rod? A my akože ja nechcem točiť Steel Brain Rod. Prečo? Dobre, to som Marinka. Ja. No dobré, ľudia. Nebudem neznášať teraz ľudia. Možno Koho? teba, lebo povedal si, že budem si Steel Brain Rod. Možno. Nie, ja sa nám spravím. Steel Brain Rod, dobre, takže budeme potom točiť aj Steel Brain Rod. Kamo, nerob. Ako sa mi vyšúka kamera. Ešte ja pôjdem. Ale až na ďalšom videu, ľudia. Uj. A ešte dve kola. Na chvíľku musím stopnúť kameru. Tatička. OK. Peťa, vykrobot hraj, ja nemôžem. Jej, dal som mu headshot. Miško, poď sem. Kameraman, rýchlo. Porazil som ho, aj keď som stál na mieste, no. Dobre, Bobardino, krokodilo, Poďa. penisini, krokodilo. Krokodilo, penisini. Ja ho teraz zaviesím Big Boss. Big Boss. Čo? Čo? A vyhral sa aj tak. Takže ľudia, pri dnešnom videu všetko, tak čus.